Profesionálna prokrastinácia. Moje meno je Marcel Kamon a toto je môj YouTube kanál a v rámci tohto videa porozprávam o tom, čo je to profesionálna prokrastinácia. Neštudoval som si veľmi veľké nejaké množstvo informácií ohľadom prokrastinácie alebo ohľadom toho, čo to je, ale poviem vám nejakú jednoduchú definíciu, ktorú mám ja. Prokrastinácia je v skutočnosti ako keby chorobné odkladanie vecí na neskôr. A to je vlastne proces, v ktorom sa častokrát veľké množstvo ľudí nachádza. Stretol som rôzne extrémne prípady ľudí, ktorí naozaj prokrastinovali takým tým obyčajným bežným spôsobom, to znamená, že mal robiť prácu a namiesto toho chodil po kanceláriách, otravoval všetkých ľudí dookola seba. A tento človek v podstate sa tváril, že každá tá téma, ktorú robil, bola podstatná a všetky informácie, ktoré akoby roznášal medzi tými ľuďmi, boli veľmi dôležité. Ale videl som aj prokrastináciu iného charakteru, a ktorú som prežíval ja osobne. A tá prokrastinácia, ktorú som prežíval ja osobne tým silným spôsobom, práve o nej vám chcem dnes porozprávať. A prečo si myslím, že je podstatné o nej vedieť? Prečo profesionálne? Pretože ja osobne som človek, ktorý naozaj rád makám veľké množstvo času, objemu a robím veľké množstvo akoby aktivít a veci. Ale čo je podstatné, napriek tomu, že budete makať od rana do večera, kľudne aj cez víkendy, budete pracovať 7 dní v týždni a budete robiť 12 hodín denne, môžete prokrastinovať. Možno vám to príde ako šialené, pretože nejde vám do hlavy možno ako taký ten koncept workoholika, že workoholik by prokrastinoval, ale v skutočnosti to, čo pozorujem ja sám na sebe, tak niekedy to tak naozaj je a niekedy som to robil naozaj v rozsiahlom množstve. Prečo o tom hovorím? Pretože mal som obdobie, kedy som dokázal v priebehu 4 alebo 5 hodín vygenerovať objem povedzme 10 000 eur pre firmu v obrate, ale mal som obdobie, kedy v priebehu 3 mesiacov nedokázal som vyprodukovať 10 000 eur v priebehu 3 mesiacov. A poviem vám na rovinu, že tie 3 mesiace som makal tvrdšie ako tých 6 hodín, ale tie aktivity boli iné. To je podľa mňa podstatná vec a to je tá vec v rámci prokrastinácie. Pretože sú určité aktivity, ktoré vám prinesú výsledok a sú určité aktivity, ktoré vám proste jednoducho výsledok neprinesú. A vy si vždy môžete vybrať. Takisto ako ja si vždy môžem vybrať, ktorú aktivitu budem robiť. Budem robiť telefonáty a vyhľadávanie klientov, budem robiť navolávanie klientov, budem dohadovať si stretnutia, alebo budem robiť nábor nových ľudí, ktorí mi prinesú nové zdroje, alebo budem robiť marketingové aktivity, efektívne, ktoré mi prinesú peniaze a zarobia peniaze. A to sú aktivity, ktoré som si dal ako keby za úlohu a v podstate ich vykonám a môžu mi veľmi, veľmi rýchlo priniesť zdroje. Alebo budem robiť všetky ostatné veci dookola, ktoré sú tiež podstatné, ale nič nezarobia, nič neprodukujú. Čo sú tie veci? To môžu byť rôzne veci. To môže byť to, že sa budem hrať s videom na marketingovú komunikáciu, ktorá je veľmi dôležitá. To video musí byť špičkové a strávim na ňom 4 dni. Alebo budem browsovať na internete a hľadať si informácie o konkurencii, aby som bol veľmi dobre informovaný. A budem to robiť každý deň. Alebo budem robiť to, že budem sa pozerať na Facebooku, či náhodou niekto nechce mať služby. Chápete? Môžem si vybrať aktivity. Jedna aktivita bude proste čisto prokrastinácia. Bude to ako keby obchádzanie tých dôležitých úloh, ktoré musím spraviť. Ale budem ich robiť a budem ich vykonávať a budem sa tváriť sám pred sebou, že pracujem. A tá druhá aktivita bude naopak. Bude to čistá práca, ktorá ma čaká. Je to zoznam úloh, ktoré som si napísal, ktoré potrebujem spraviť a ten zoznam úloh ma čaká, či chcem alebo či nechcem a musím ho proste dokončiť do konca, tak aby to proste naozaj fungovalo. A o tomto tu teraz práve hovorím. Neviem, v ktorej fáze sa vy nachádzate, ale verím, že viete rozlišovať medzi týmito dvoma stavmi. Čo je podstatné, choďte vždy po tých aktivitách a napíšte si zoznam aktivít, ktoré vám naozaj prinesú výsledok. Ktoré sú to aktivity? Kľudne si napíšte všetky aktivity dnes na papier, ak si chcete dať do poriadku celé toto pole a chcete si pousporiadať ako keby celé svoje okolie. Urobte si zoznam všetkých aktivít, ktoré sa vás týkajú. Môžu to byť aktivity ohľadom domu, to znamená, že čo treba spraviť v dome, možno to je vymalovať, možno vypratať garáž, možno to je v byte. Možno treba poupratovať, vytepovať koberce, povysávať, možno treba urobiť niečo so stenou alebo so záclonami. To je jedno. Možno to je vo vašom vzťahu. Možno treba sa rozprávať so svojim partnerom, priateľkou, možno s vašimi deťmi, možno robiť častejšie domáce úlohy alebo výchádzky vonku. To je jedno, čo to je. Ale urobte si zoznam ako keby takých
aktivít, ktoré odkladáte na neskôr. Viete, že by ste ich mali robiť, ale nejak ich odkladáte, lebo teraz nie je na to čas. Môže to byť aj ohľadom vášho tela. Možno necvičíte toľko, koľko by ste mali cvičiť. Jednoducho si napíšte ten zoznam. Napíšte si zoznam vecí v každej oblasti, ktorú máte pocit, že nie je úplne pod kontrolou alebo nie je úplne na poriadku. Väčšinou to býva dom alebo domácnosť, potom to býva rodina, bývajú to dobré vzťahy, potom to bývajú priatelia, kamaráti, možno práca, nejaké pracovné vzťahy. Potom to býva samotná práca ako taká, to znamená, že úlohy, zodpovednosti, firmy, všetky aktivity, ktoré proste máte na starosti. A dajte si ich na jeden papier, usporiadajte si ich a položte si jednoduchú otázku. Ktoré z týchto aktivít, keď spravíte, tak vám prinesú najlepší výsledok v najkračom čase? Ktoré z tých aktivít vám naozaj zabezpečia ten výsledok v najkračom čase? Možno to na tom papieri máte napísané, alebo to budete mať na tom napísané, možno to tam bude treba doplniť, ale každopádne robte len tie aktivity, čo vám v najkračom čase prinesú najväčší výsledok. Isté, potom budete mať aj nejaké drobné úlohy, ktoré treba spraviť, ako odniesť niečo na poštu, alebo ísť prevziať žltý lístok, alebo robiť nejaké aktivity. Ale nikdy nepovyšujte tieto aktivity administratívneho charakteru pred produkčnými. Produkčné sú tie, ktoré v čo najkračom čase prinesú peniaze. Administratívne sú tie, ktoré vám zabezpečia, možno, že budete mať správne nejaké úlohy, ale v skutočnosti vám nezabezpečia zdroje v krátkom čase. A to je tá podstatná vec. A musíte mať svoje zdroje stále pod kontrolou. A práve preto na dennej báze by ste mali rozmýšľať, pripravovať si zoznam, ktorý keď spravíte, budete mať maximálnu produkciu, zarobíte možno viacej peňazí, alebo možno vyriešite nejaké problémy, ktoré ste si už dávno ako keby odkladali a tlačili pred sebou. Možno to je nevybavená mailová komunikácia, možno to je niečo iné. Tak či onak, zorientujte sa v tom, čo odkladáte a to, čo v skutočnosti ako keby robíte namiesto toho. Dám vám ešte jeden taký pomocný nástroj. Ak sa cítite, že musíte strašne veľa pracovať, ak to cítite vnútorne, že musíte pracovať, dokonca to cítite aj cez víkendy, s najväčšou pravdepodobnosťou máte veľa nevybavených vecí, ktorých sa nechcete chytiť a potom to suplujete alebo doháňate kvantitou a máte pocit, že tá kvantita práce inej vám zabezpečí vyriešenie týchto úloh alebo vám zabezpečí to, že tie úlohy nebudete musieť konfrontovať alebo že im nebudete musieť čeliť alebo že ich nebudete musieť spraviť. Okay? To znamená, že ak máte pocit v sebe takéto nutkanie, že jednoducho musím robiť od rána do večera až do 9. cez víkendy, najčo pravdepodobnosť sú to len kvôli tomu, lebo to má nevybavené úlohy, ktoré sú veľmi podstatné. Vybavte si zoznam podstatných úloh, uvidíte, že zrazu budete mať čas na rodinu, na priateľov, na kamarátov, na cvičenie a budete mať ešte aj plný účet peňazí. Ale ak to budete robiť naopak, len sa proste stále budete vyhýbať niečomu a utekať pred aktivitami, len kvôli tomu, aby ste sa tvárili, že veľa pracujete a budete mať pred celým svojim okolím výhovorku, že pozri sa, ako veľa pracujem, tak v skutočnosti len utekajte sami pred sebou a je to profesionálna prokrastinácia. Práve o tomto bolo to video, držím palce, ahojte.